Takže vítam vás na tlačovej konferencii po stretnutí s Fiskalovou s Prešou. Najprv rozhodnutie zápasu poprosím posúdiaceho trénera Pána Juraja Fajta, nech sa páči. Samozrejme, že keď sme prehrali, nemôžem byť spokojný s výsledkom a prvé dve tretiny ani s výkonom. My sme si dôkladne rozoberali hru z Piskenovej, si vedeli sme o jej kvalitách, o jej sile. Išli sme s tým, že musíme byť maximálne disciplinovaní, hrať v piatich. Čo naša disciplína úplne haprovala prvé dve tretiny, mali sme veľa vylúčených, z toho sme dostali začiatkom tretej tretiny z tých vylúčení tretí gol v presilovke zo štyroch, potom sme sa dostali troška, tá aktivita sa zvýšila, nastavili sme dve tyčky, dali sme gol, dá sa povedať, stali sme kvázi, sa približili na dva góly, išli sme do risku v tej powerplay, dostali sme piatý gól, ale myslím si, že zaslúžený výsledok, pretože dve tretiny bola Nová Ves lepší mužstvo ako my. Ďakujem pekne. Je nejaká otázka na súseho trénera? Pokiaľ nie, tak teraz poprosím domáceho asistenta trénera, pána Vladimíra Zaborského, nech sa páči. Tak ako spomínal kolega, mali sme veľmi dobré hlavne tú prvú a prvú tretinu, kde sme znova ukázali ten potenciál toho ústva. A keď hráme to, čo máme hrať a hráme ten svoj hokej a vieme využívať tie svoje prednosti, tak dejú sa také tretiny, ako bola tá druhá, ktorá si myslím bola možno najlepšia tretina zatiaľ v našej sezóne. Tam je nešťastné, aby sme nedali góly, aby to Rančan veľmi dobre chytal tú tretinu po tej výmene brankárskej. Musím pochváliť naozaj mužstvo v nejakých posledných 5 zápasoch. Niečo sme si povedali, boli sme nejaké sedenia v kabine a naozaj chalani mužstvo je doplňa, ako mužstvo hrajú 5 a to je všetko keď najdôležitejšie. Čo je ešte viac dôležité, že to začiatku sa nemali problémy či s presilovkou alebo s udržaním výsledkov. Takže znova pochvala pre chalanov, že to udržali a nepovažili sme sa potom sa rovnou dole a hrali sme ďalej tú svoju hru. Čiže hovorím, máme momentálne celú tú fazónu a musíme to pokračovať a chalani si zásobia nič iné, len takú podporu, ako má na disku, aj keď ešte väčšiu. Ďakujem. Môže to, že prvý zápas za sebou ste strelili 5 rezov, asi som prvý tak sa sa stalo. Tak je to tým, že presilovky sa začínajú využívať konečne, alebo Áno, určite my na tých presilovkách, ale je to špecifické, na tých presilovkách sa pracuje stále a neustále. Je to závislé od tej fázovej formy momentálne tých chalanov, ktorí sú na tej presilovke, ale my sme vedeli, že tú kvalitu tam máme, len trošku to bolo o to mentálne nastavenie v tých presilovkách a skrátka konzistentnosti, aby sme verili tomu, čo robíme a tie výsledky prídu. Mali sme dobré výsledky aj bez toho, aby sme si pomohli presilovkami a ak tie presilovky budeme zlepšovať, tak